Dobrý deň, prajem, volám sa Loskotová. No, myslím, že o parkovaní bolo povedané veľmi veľa, tak dovolte mi, aby som trošku z iného súdka. Ja som tu vo februári vystúpila ohľadne odmien, ktoré si nadelili naši páni na Mestskom úrade. Čakala som rozumnú odpoveď, aj rozumnú odpoveď o tom, čo sa s tými peniazmi stalo. No, pán primátor zjavne si mýli pojem, dojem, 13. plat a odmeny, čo je zásadne veľký rozdiel a každá ekonomka, ktorá absolvuje prvý ročník strednej ekonomickej školy, teraz obchodnej akadémie, by mu veľmi rýchlo vysvetlila, v čom je ten rozdiel. Citujem, 13. plat, bežná prax vo všetkých organizáciách našej vlasti je vyplácať si 13. plat. Áno, pán primátor má pravdu, je to bežná prax, ale v organizáciách ziskových, kde si tie 13. platy vyplácajú zo zisku, či sú to SROčky, či sú to podniky, či sú to súkromné firmy, ale nie, alebo neviem o čom, zmenila sa legislatíva, mestské úrady sú ziskové organizácie, alebo máte z niečoho zisk, o čom my všetci občania nevieme? No neviem. Druhý výrok, alebo druhý názov odmien boli odmeny. Už slovo odmeny evokuje, že odmenia zamestnávateľ zamestnanca za dobre vykonanú prácu. Ale keď sa ja otočím, a ešte podotýkam, zabudlo sa na Mestskom úrade, že my všetci občania tohto Hlovca, jak je nás tu 23 000 alebo 24 000, sme zamestnávateľia pracovníkov na mestských úradoch, takže ja poviem takto, otočím sa a ja nevidím dôvod na odmenu. Špinavé, zdevastované, skorumpované a rozkradnuté mesto. Vy sa tu pýtate, že prečo také budovy sa dávajú, prečo také pozemky. Tak sa nepýtajte, lebo len toto vám môže povedať, prečo je to tak. Ďalej by som chcela ešte sa upriamiť na jednu vec. Odmeny sa vraj dali za to, ťažko pracovali na Mestskom úrade títo naši pracovníci tam, lebo, citujem, nehovoriac o tom, že brožúrky a ja neviem, všelijaké veci, ktoré sme vydali a rozdávali týmto spoluobčanom, dohadovali ceny, aby tie ceny boli čo najnižšie a tak ďalej a tak ďalej. Myslelo sa ten brožúrky, ten paškvil, keď som to zbadala, čo sa dá napríklad našim priateľom z Depane, z Belgicka, obyčajný paškvil, za ktorý, keď som zbadala, čo ste im to dali za brožúrky, vyrobené za niekoľko tisíc eur, tak som sa hanbila, keď som to listovala. A ten emblém, ktorý ste vyrili na 0,002 centy CD disk prázdny, tak to už teda akože klobúk dole, predtým, kto toto schválil a vymyslel, lebo také niečo by vám vďačne za pár halierov nakreslili aj deti z ľudovej školy umenia v Hlohovci. Takže neviem, na čo tie tisíce išli a za jaké brožúrke, jak ťažko ste pracovali. A mám tu ešte jednu poznámku počiarknutú. Rád by doprial takéto zamestnanie niektorým kritikom. Vážený pán primátor, ja som pracovala na Mestskom úrade. Vtedy na Mestskom národnom výbore. V 80. rokoch mi bol šéf súdruh Taši. A ja viem, jak ťažko tam pracujú, a jak to tam ťažko pracovalo. Behať jak splašené ovce po tom Mestskom úrade so šanónmi a to je asi tak. No najťažšia práca, ktorú vykonávate, je práca udržať si teplé miesta na tom úrade. Z tohto miesta sa chcem opýtať mladých, perspektívnych, vyštudovaných Hlohovčanov, kde ste? Všetci sedíte na tom nete a kritizujete, jak riadia toto mesto naši moci páni, starí, hen takí komunisti. Kde ste? Prečo to neprevezmete? Prečo neriadíte tento Hlohovec a necháte ho takto rozkrádať? Ja som sa sem pred 32 rokmi presťahovala, bola som pyšná, že mesto Hlohovec ruží. Teraz mi prídu priatelia z Rakúska na návštevu a mám problém vytýčiť trasu, aby sme nešli po bordeli, po ruinách, po rozkopávkach a po špine v tomto meste. Takže kde ste? Čo robíte? Prečo nevládnete?
Ako vládne systém? No, verím, že tento paškvil, čo som si stiahla z internetu, ktorý bol akože odpoveď na môj dotaz vo februári. Neviem, kto to písal, či pán primátor, alebo niekto druhý, ale jedna veta. Nie je vybratá z kontextu, lebo tá veta nezapadá do žiadneho kontextu. Ja by som aspoň jedného, nech by došiel, že by kvôli mne odišiel. To je prosím veta, ktorá by mala dávať zmysel niekomu, dávať mu zmysel. Takže mať primátora, ktorý má problém dať dokopy jednu súvislú vetu, to je fakt výhra na celej čiare. Boh opatruj toto Slovensko, keď takíto ľudia ešte idú aj do VUCčky a budú riadiť toto Slovensko. Ďakujem.